Z Komoče do Komoče bol názov spomienkového popoludnia spojeného s konferenciou v miestnom kultúrnom dome minulú nedeľu. Stretli sa tu predstavitelia zainteresovaných obcí zo Slovenska aj zo zahraničia, pretože tento projekt má cezhraničný charakter a jeho úlohou bolo podporiť miestny turizmus s vyzdvihnutím obecných velikánov minulosti, aby sme z nich mohli čerpať pre harmonické spolužitie v budúcnosti. Vedúcou obcov projektu boli Zemné, partnermi ďalej okrem Komoče Andovce a mesto Kolárovo. Dnes organizujeme v obci medzinárodnú konferenciu s názvom Stretnutie tradícií a kultúr v minulosti a v prítomnosti. Preto je medzinárodná, lebo partnerskými obcami sú aj obce z Maďarska. Obec Mošon-Szolnok, mesto János Somoria a obec Levél. Spomienkové popoludnie tradične začalo ukladaním spomienkových vencov pri pomníku Pála Lukáča vedľa obecného úradu. Svoje vence priniesli starostka obce Andovce, starosta obce Zemné, miestne organizácie a samozrejme tiež hosťujúca obec. Ďalší program sa už koná v miestnom kultúrnom dome, ktorý na túto príležitosť vyzdobili svojimi výtvormi šikovné domáce žienky. V dnešnom podujatí, okrem domácich, prednáša aj doktor Daraboš Ferenc, vedúci katedry univerzity z mesta Győr, Vilmos Galo, historik z Komárna, a na záver vystupujú členovia miestnej organizácie Čemadoku a miestni školkári zarecitujú básne Pála Lukáča. Dnešná konferencia, ktorá sa usporiadala v Komoči, je 4. v poradí. Prvá konferencia bola v Zemnom v rámci tohto projektu. Cieľom tejto akcie je poukázať na turistickú príležitosť, kultúrny život a dedičstvo obce Komoča. V centre pozornosti stojí aj prezentácia stálej expozície venovanej pamiatke Pála Lukáča, významného rodáka obce. Tento pohár je tiež súčasťou výstavy z osobného vlastníctva Pála Lukáča a je nositeľom krásneho príbehu. Akého? Prezradí pri ďalšej návšteve starostka obce. Alebo sa to dozviete možno aj skôr pri osobnej návšteve tejto pohostinnej dedinky. Do miestneho kultúrneho domu sa dokúpila technika a tiež nové, podľa slov starostky už veľmi potrebné stoličky. Z turistického hľadiska významným je aj nová brožúrka o tomto velikánovi Komoče, ktorá v závere obsahuje aj kultúrny kalendár obecných podujatí. Chceli by sme vybudovať jednak také destinácie, ktoré sú vhodné na návštevu z jednotlivých regiónov aj z iných regiónov. Napríklad v Zemnom ideme rekonštruovať starú bývalú školu, tzv. Dom Károji, ktorá je už veľmi schátralom stave a vlastne túto budovu teraz tohto projektu ideme rekonštruovať a chceme tam vybudovať konferenčnú sálu, obecné múzeum tam bude a bude tam letné javisko, takže môže sa tam uskutočniť rôzne kultúrne akcie aj konferencie, ale v rámci tohto projektu rôzne brožúrky vydávame aj CDčka, propagujeme vlastne našu obec aj okolité obce, celý región, celý mikroregión. Na našu obec vlastne finančným prínosom je 622 000 eur. Projekt sme podali ešte v roku 2011. Vtedy sme boli neúspešní, ale v lani, v roku 2014, v lete, v júni nás oslovili, že predsa je možnosť realizovať ten projekt a my sme veľmi radi prijali tú možnosť a teraz vlastne do konca júna 2005 by sme mali dokončiť, ale my sme medzi tým žiadali o posun záverečného termínu do septembra, takže dúfajme, že do septembra sa nám podarí uskutočniť všetky aktivity. Ako povedal starosta obce Zemné, kultúrne dedičstvo obecných velikánov ako Pál Lukáč, Gergely Tucor či Áňoš Jedlik si zaslúži patričný priestor aj v našej súčasnosti, veď napomáha k silnejšiemu uvedomeniu si svojej národnej identity. V každom roku my zorganizujeme tzv. Strekové dni v Zemnom. Teraz koncom augusta budú 4. strekové dni v Zemnom. Vytvorili sme aj slovenský rekord. V lani na 3. strekovom dni sme vytvorili nový slovenský rekord. Najväčší strek na Slovensku sme urobili 214 litrov streku a vlastne v tomto roku budeme 215 litrov veľkého streku urobiť a vlastne nový slovenský rekord to bude. Takže každého privítame, pozývame na 4. strekové dni v Zemnom koncom augusta.
Ďalšou tematickou zastávkou konferencie bude obec Andovce v máji. Naša kamera pri tomto stretnutí samozrejme nemôže chýbať.